Ja som s Henžom, neraz som robil handlovej. A s tým Henžom ste sa ako spoznali? U Krekáčov, podľa oných, no to, ten Mišo, to bol od neho, ten kanárik. Ja? No, som vedel, že on chová kanárikov, tak a on poznám ako Fagana, syna, tak to mi ho ani nepredal, to ako jemu darúval, synovi. Lebo som mu decáky pýtaval, bystre. Za to ma učerňuje teraz. Jak ďaleko odtiaľ to vlastne bývate? Odtiaľ to jak ďaleko? Odtiaľ to? No, 4 razy, keď hodím kriketovú lobdičku, tak akurát, tak to tam padne pri mne. Ide mi čisto od syna, že na tie fotky sa celku teším. Tak hovorím, či čo do Leopoldova pre ne. Hada mi nájde, ja tu povedal sekretári sa tí krabici. Toto je môj talímak, Krakuš. Môžeme si vás odfotiť spoločne. Počkej, toto nie. Nechcete sa odfotiť spoločne? Si to čítal? Áno, nevadí. Keď robí tak papák do piči, zadarmo ani popočúvaj. Nechce žiť tej veľkosti bobaní alebo sprche ako Vacimír Vaják. Ja mu hovorí mikrovlnka jebnutá. Vacimír? No a nie, že mi prihrí a ty nevidíš to. No tak pozrieme. Ale čo fotka vás spraví? Na fotku. No. Koľko to som sa aj nefotil. Aj my vás zadíme. A zajtra si Jersku. Budeš oni. Ja by 6 Extremis tady debil. Bíko na Počúvajte, ale nie vážne. On je príbeh, videl to. Ježde mu. Ako semen bol kokot. Vyváš to ja. To je jebnutého debila. Dáš ti jebe tej brady? Jedna rada spíň, ako na Marko, poď sa, daj mi pusu. No, daj mi pusu. Jazyčkovú hajdu. No. Tu som na tej fotke. To je jedna fotka, ostatné sa stratili. Ukáž to. Keď nájdete satana, tak to bude sa volať hlasom. Áno. Páni sa. Pozrite, čo vyzerá. Kde je? Čo neviete co? Ale oni. No jasné. Ten vysoký, no. Presne tak. A kde vlasy? Ten vysoký. No. A Bojnica je taká lipa, Matejová lipa, som mal 700 rokov, pri Bojnickom zámku. A natáčali tam taký šot, len tam je tabula, že 700-ročná lipa Mateja, čo tam bol. A Taliani prišli za mnou, že budú také šot robiť tady, že potrebujú tú tabulu vykopať. Že nám dajú po 300 korún. Vykopali sme, spravili film, zakopali sme. Tak ďalších 300. Na druhý deň uteká Talian oproti mne, že vykopať, že snímok sa im nevydaril. Tak som furt kopal ako kôň.